Takže čaute všetci, ja som Boutaj a dneska tu máme úplne novú sériu a to z hry Draft. Takže vytvoríme si vlastne normál svet, aby sme to nemali tak easy a ani tak moc hard. Dáme si word name, dáme si Boutajlandia, dáme si normálne, že Boutajland, tak. A dáme si friendly file vypnuté, allow friends join, áno, dáme create world. Dobre, chcel by som teraz to natáčať sám, ale v neskorších možno nejakých špeciálikoch, možno 5. možno 10. diel, povedzte mi vy, keď tak dole do komentárov, keď neodpoviete, tak si odpoviem sám, ale určite mi dajte vedieť, že či teda chcete každý 5. alebo každý 10. diel nejaký špeciál s hosťom. Tak, mouse sensitivitu by sme... Počkaj. Jak sa to hádže? Ja som to teraz ešte nehral. Aha, dobre. Takže vlastne takto tu zbierame suroviny, máme tu len drevo. Dobre, vlastne tam je žralok, krásne, tam máme nejaký plast, to vidím, že je plast. Tak, krásne. Tady máme ďalší plast, takže si to hodíme. Počkáme si, kým to príde a poď. Dobre, krásne, zbier si to... Tak, ako sa otvára crafting? Vlastne, ja som to neskúšal, ani neviem, jak sa to... tabulátorom sme niečo otvorili. Tabulátorom. OK, takže tabulátorom sa to otvára. Čo tu máme jak prvé? Takže, ako prvé by sme si mali vytvoriť tento building ham. Ten sa vytvára z rope, ten sa vytvára z lana, tuším, alebo z niečoho takého. Rope je z palmových listí. Dobre. Takže musím sa trošičku zoznámiť s tou hrou, ako pravím, ešte som ju nehral. A naokolo tu nemáme nič, máme tu teraz plasty a drevo, ide nám žralok k nám. Tam sme mohli zobrať, no ani jedno sme nezobrali, takže to je veľká škoda, ale skúsime druhý pokus. A zase, ja úplne toto už vidím, jak bude ďalšia tá séria, ale každopádne dáme zo seba maximum. Tuto si... Poď prilu! Tak, ne, dá sa to tuším zobrať aj nejak Ečkom alebo niečo také, no pokiaľ pri mne predmety nebudú plávať úplne blízko, tak si myslím, že sme úplne stratení. Tak krásne teraz môžeme zobrať, aj to drevo by si mohol zobrať a zobral si aj to drevo, krásne. A žralok tu ide k nám a nepomôže nám nič, každopádne. Dobre, ešte tomu dáme ďalší pokus, potrebujeme palmové listy, tie som tu zatiaľ ešte nevidel. Aha, tu je jeden, spomeň čerta a čert sa vám objaví, takže máme tu palmové listy, takže jeden, tam máme druhý, neviem či ho, ale skúsime ho dočiahnuť, poď, stihneme aj to drevo, to drevo sme teda stihli, no a takže poďme ďalej, drevo. A ja si myslím, že by sme si tu mohli nechať aj tamhle, s kým nazbieram nejaké tie základné súroviny. Doprčiť, ja fakt neviem zbierať vôbec nič. Pozrime sa na toto, mohli by sme si trošku ešte aj rozšíriť ostrovček, pretože nám to tu žralok začne jesť, to viem. Vlastne táto hra sa dá inak kúpiť na Steame, takže asi tak. No a čo k tomu viac je dodať, poďme na to. Čakáme na nejaké súroviny. Myslím si, že táto séria je úplne dobrá, pretože proste to je niečo mega, táto hra ma mega baví. Už len to, že som to teraz prvýkrát zapol, videl som to u nejakých youtuberov, samozrejme som to moc nepozeral. Ale tak, tam máme ďalší palmový list, už len vlastne tuším, neviem koľko ich potrebujeme, ale tu máme ďalšiu vec, ktorá sa dá zobrať, krásne, a toto by sa malo zdvihnúť Ečkom. Pick up, yes, a tuto by sa malo tiež dať Ečkom, no, sme mohli úplne krásne zobrať a tento plank, hop, sme vo vode, au, jak som sa zlakol, sud, máme sud, tom sú vlastne skryté suroviny, to je najlepšia vec na začiatok, ako môžete vidieť, kopu veci sme dostali, takže to je úplne epic ďalší sud, takže hneď si ho zoberieme, poďme, pick up sud, takže krásne máme aj potato. Takže to môžeme zjesť, jak sa to je, labým tlačítkom sa to je, krásne. No a tu máme ďalší palmový list, takže si ho určite kolektneme. Máme tu ďalší tento, máme už 5 palmových listov, to asi z toho sudu. Máme tu ďalšie drevo je základ, tady máme sud, ktorý si kolektneme a išiel na druhú stranu, ten autista išiel proti prúdu, nechápem prečo. A poď, kolektneme si sud, poď. Nekolekneme si sud, prečo to háčem tak málo, poď, teraz ho musíme chytiť. Tak, krásne, máme sud. A máme už celkom dosť surovín, takže by sme si mohli vykraftiť aj nejaké tie lana. A z tých lán by sme si mohli vykraftiť prvý vyrábač, takto.
a z toho vlastne môžeme takto postaviť ostrov. Myslím, že pravým, tak ľavým kliknutím sa stáva ostrov. Tak, rozšírime si najprv plošinku, takto navrhujem. No a poďme ďalej zbierať. Dajme si teda už ten timelapse. Ja proste neviem mieriť a inak žralok nám tu zjedol kúšik tej onej, ja si musím odvyknúť klikať, žralok nám tu kúšik tej onej odjedol, no a pozrime sa, čo si môžeme vykraftiť. Mali by sme začať farmáriť nejak, máme tu fishing rod, ale skúsime niečo z tohoto empty cup, ten potrebuje 4 plasty, tuto máme nejaký grill, tuto máme čo, tu máme nejaký, čo to je, asi na vodu. Tu máme small roach tento, lenže bez toho neobídeme sa bez tohoto, takže najprv by som vykraftil teda toto. To by som si položil vlastne, aha, máme tu toto, ale nestíhame to, takže tu si položíme, vlastne položil by som to sem niekde, tak plesneme tam plenky. Tak a tam nám uplávali dva sudy, lebo ja som autista a nestiel som to, no nevadí. Teda trošičku to vadí, ale tak snáď to nevadí až tak. Dobre, poďme ďalej, máme tu tri listy, krásne, tu máme nejaké to drevo, teraz by sme potrebovali, čo potrebujeme vlastne na kelinok, na kelinok potrebujeme 4 plasty, takže 4 plasty, hľadáme plasty, tam máme nejakú štruktúru, ale tu vôbec nemáme šancu dohnať, lebo nemáme žiadne plasty, nemáme nič, tam vidím plast jeden vzadu, ten by sme mohli chytiť, chytili sme plast, chytíme aj to drevo a chytíme aj toto drevo, mohli by sme chytiť aj toto drevo a krásne si priniesť 3 muchy jednou ranou, tak krásne, máme 2 plasty, máme tretí plast tuto, ten nám incominguje, tak alebo aj neincominguje, tak to vyzbierame Ečkom, tuto vyzbierame listy Ečkom, hlavne je dôležité pozerať po sudoch, pretože v sudoch býva najviac surovín, ako ste si to už mohli všimnúť, inak toto videjko by som rád natočil do nejakých 20-25 minút ako vždycky, ale ja to vždycky poviem a aj tak to natočím cez pol hodinu, ale tak je to prvý diel, tak snáď vám to nebude vadiť. Zvihni tento plast, prečo si ho nezdvihol, už nám pomaly dochádza húk, čo sa moc často nestáva, doprčiť, to je tým, že ja neviem vôbec hádzať a máme ďalší plast, takže si môžeme vykraftiť kelinok a vlastne teraz už nebudeme smední, pretože vyberieme vodu a dáme ju do tohoto a to dáme pure liquid drink, ne, to je herb, takže pravím, ježiš, to bol grill, počkať, ježiš, ja som vykraftil grill, prečo som si teraz urobil, joj, toto bude ďalšia failovacia séria, ja proste úplne neviem hrať takéto hry, aha, tam máme sud, poď, hoď ho tam, tak, nahodili sme a poď, chytaj sud. Takto si robíš srandu. To vôbec? Čo tu máme? Môžeme si vykraftiť, táto to potrebujeme čo? 6 plenkov, 4 plasty, takže šporíme ďalšie plenky, šporíme ďalšie plasty, toto by sme mohli vlastne vyzberať ručne a zase to nesvíjeme. Lebo ja som úplný autista, ja to neviem proste hrať, ja sa ospravedlňujem. Mafia 2 mi nepôjde, srdce asi horšie mi pôjde, ale v tejto hre som fakt hrozný. Nikdy som takýto štýl hry nehral, ako vravím. Tu máme ďalšie 3 palm listy, takže ich spikneme, to bol pekný hod, to sme nemuseli vôbec spikovať, ale nevadí. Toto zvihneme Ečkom. Máme plasty, máme už na vykraftenie, podľa mňa nemáme 6 plenkov a 4 plasty, to je až také drahé. Zatiaľ si musíme ale vykraftiť, čo je to nový vlastne tento plastic hook, takže si ho musíme vykraftiť, pretože ja som autista a dochádza nám ten predtým, takže tento plast by nestihli chytiť, ale tento sud stihneme, krásne to pripluje k nám, takže vyzberáme aj listy, aj barel, krásne dostali sme kopu dreva, čo sa nám teraz hodí a mohli by sme vykraftiť už konečne ten, čo to je, ešte potrebujeme 4 plasty, takže plasty teraz zbierame, toto, jak sa otvára inventár? Inventár sa otvára ičkom, takže to si do budúca musím prenastaviť, tak, ičko, no a nastavím si to tu podobne, jak do Minecraftu,
ale tak to už sú moje veci. Dobre, hľadáme plast, searchujeme for plast, nenašli sme žiadny plast. Nič tu nemáme. Dáme si teda nejaký ten timelapse, už nám dochádza inak voda, takže neviem, čo s tým spravíme. Máme jeden rope, čo je celkom fajn, máme tu plenky a potrebujeme ale plasty. Potrebujeme plasty, čo je najdôležitejšia surovina pre nás teraz. A to sú teda plasty. A uvidíme. Tam vidím plast, ale tiež je moc ďalký a tento nám ničí, zase nám ničí plošinku. Takže neviem, nemáme tu hluk, koľko stojí taký ten... tu sa dá wooden spear, aha, 3 ropy, takže to si vyrobíme a vycraftíme si túto našu zbraň, pretože bude sa nám určite hodiť jednoznačne, pretože nám potom ten žralok nebude toľko ničiť tú plošinku a hento sme mohli zdvihnúť, no nevadí. Tu máme plasty, takže skúsime ich pick-upnúť a pick-upli sme ich parádne, tu máme ďalšie plasty, takže tie pick-neme hneď a poďme. Tady máme ďalšie plasty, ktoré sme úplne minuli. Takže ježiš, toto boli tak nádherne spravené plasty a ja som ich úplne že mysol proste, ale krásne som si ich chytil. A cud, poď chyť ho, hop, a máme sú ďalší, mohli by sme plast tak krásne. A teraz by sme si mohli vykraftiť už konečne ten toto, takže vykraftíme to, máme tu ďalší sud, krásne prichádza k nám, no a ešte by sme si mohli aj kladivkom túto postaviť nejakú novú túto, tak, plošinku. No a bez ďalšieho zdržovania položíme aj toto, do čoho teraz, keď dáme vodu, takto, tak sa nám vlastne z toho dáme plenky, ktoré nemáme. No a trošku nám prituhuje s tmou, takže ja by som možno noc trošičku preskočil, dávam tu timelapse, nadbieram suroviny, pretože noc je najhoršia na videnie, keď tak vám to vedíte trošičku zvýrazním, dáme sem plenk. Tady dáme place plank, aspoň jeden. Tady, tam sme dali plank, tu máme ďalší plank a nič. Ja tu skoro tiež nič nevidím, takže ako vravím, mohli by sme si dať ten timelapse a uvidíme. Máme tu plenky, takže dáme sem plenky. Tak, a mohlo by to začať horeť? Asi aj nie, alebo aj áno. Neviem teraz vôbec, netuším. Aha, place salt water a horí nám to, takže krásne. Čo potrebujeme na fishing rod? Na fishing rod potrebujeme... krásne to išlo. Tak, krásne. A počujeme tu nejaký vodopád, alebo nejakú vodu, nejaký vír, tak asi je nejaký príliv. No a čo potrebujeme teda na ten fishing rod? Potrebujeme na neho 8 ropu, takže budeme zbierať palmové listy a hrozne veľký prúd. Aha, dochádza nám voda, takže by sme mohli sa už napiť. To si vlastne vyberieme fresh water a dáme... Ja som vylial vodu. Ježiš, úplne fail, failíme to proste, ospravedlňujem sa. Ako vravím, už začínam kašľať a vôbec to neviem moc hrať, už vidíme úplne veľa a prší nám tu dokonca. Vysvetlite mi fyziku tohoto, že jak môže pršať a môže nám horieť tento. Dúfam, že to nie je nastavené v tomto, že to tak nebude. Dúfam, že toto rýchlo musíme vypiť. Rýchlo. Place plank. What the fuck? Jak sa to robí? Už nám dochádza voda, pomoc, možno umrieme. Fill fresh water a dáme, že drink je ľavé tlačítko. Takže vypijeme to. Krásne sme teraz vypili vodu a už nám dochádza aj jedlo, takže by sme čo najskôr potrebovali ten fishing rod. A máme tu búrku, úplne moc skomplikovanú búrku, ale my to prežijeme. Pozrieme sa, čo ten fishing rod obnáša, takže tých 8 ropov máme zatiaľ. Ešte jeden rope potrebujeme, máme tu ďalší barel, takže ten si vyzdvihneme a mohli by sme z neho vykraftiť ďalší rope, nemohli. Potrebujeme ešte nejaké tie palmové lístia a máme tu brutálnu búrku, dámy a páni, ale to je výhoda, pretože tu nie je teraz žralok tým pádom, keď je búrka. Tady si máme lístie, ktoré by sme mohli pick-upnúť, tak krásne sme ho pick-upli a vykraftíme si rope, no a vykraftíme si fishing rod. Dáme si ho do inventára sem. Tuto by sme si mohli dať, vlastne necháme si to takto, no a poďme chytať ryby, jak to funguje, hodíme lavím, takto chytíme lavím a teraz už len čakáme. Myslíte, že počas tejto burky by bola nejaká ryba? Uvidíme. Počkáme si chvíľku, keď nám to zaberie, tak to hneď chytíme, neviem, jak sa to tu chytá, možno to bude nejak vidieť, alebo čo. Uvidíme. A, ľavé tlačítko, a máme vlastne...
Čo máme? Ja nemôžem otvoriť inventár. Aha, ja môžem len... nemôžem nič. Čo môžem spraviť? Nič nemôžem spraviť? Haló? Haló, však ale... Ja chcem otvoriť inventár a máme tu rybu. Takže my tú rybu môžeme dať vlastne na ten pekáč, tak to dáme, že... Aha, ona sa nedá zjesť, tak ju opiec, tak ju zjeme. Krásne. A poďme ďalej, zbierame plasty. Tuto máme krásne plasty. Cez tú búrku nám vlastne prinášajú kopec surovín. Si aspoň teda myslím, malo by to tak fungovať. Alebo naopak práve odnášajú. Nemáme tu drevo, takže by sme potrebovali drevo. Jak na zavolanú nám to jedno plave, aby sme si mohli postaviť vlastne ďalší ostrovček, tak. Úplne nám to tu celé, proste tá búrka rozvíruje, ale dostali sme nejaký blueprint, neviem čo to je, tak si to odložíme do inventáru, takto. No a uvidíme, máme tam ďalší súd, ktorý by sme mohli teraz pick-upnúť, tak krásne sme pick-upli aj s listami, s tromi dokonca listami, dostali sme kopu veci, ďalší blueprint, ktorý si myslím, že toto je na antena a receiver, OK, chápeme. No a natáčame 17 minút, zhruba cca, vy to máte asi trošku prestrihané, ale tak, čo by sme si mohli ďalej vykraftiť? Každopádne môžeme si teda salt water, si dáme určite place of salt water, plesieme si nejaké plenky, nemusíme, tuto by sme mohli by sme ísť rybárčiť, takže hodíme údicu a sud, takže zeberieme rýchlo, nabereme a bereme sud, sud je dôležitejší určite, jak rybárčenie, tak a ideme rybárčiť. Pozrieme sa na okolo, žralok incoming, takže zase, a poďme rýchlo, jeden hit, druhý hit, tretí hit, poďme, zničíme ho tak, odlákali sme ho, teraz to vlastne, takto to vlastne opravíme, tak, dvomi drevami, teraz si dáme novú plošinku, klasickú, tak, paráda, mohli by sme si to tu trošku rozšíriť, tak ja navrhujem takto si to trošičku rozšíriť. No a poďme ďalej. Búrka stále neprečkáva, prečo som hodil práve lano proti prúdu. Nevadí, aj tak sme chytili plast. A už sa to celkom učím. Zase nám dochádza voda, takže tuto by sme mali mať takto a vypijeme ju. Tak krásne, tuto máme plank. Dobre, dáme si ďalšiu vodu vlastne uvariť. Dáme preč, nie je tu sol, zase máme noc a búrku, takže to nie je moc dobré, pretože vôbec nič ani vy a ani asi ja neuvidím, ale nevadí. Každopádne, poďme ďalej. Dáme si teda rybárčinu, začneme rybáriť niečo, počkáme si na rybu, dáme si upec, aby sme neumreli hlady a poďme na to. Tak, chytila nám ryba, krásne si ju teraz podľa mňa môžeme dať opiec, uvidíme. Podľa mňa táto ryba už ide opiec, takže place makrela, tak krásne sme chytili makrelu. A skúsime chytiť túto tento plast, plastu máme celkom málo, máme len dva plasty, my máme vlastne všetkých surovín málo, okrem lístia, ktoré by sme si mohli spraviť sem. No a teraz by som navrhoval simple bed, tam potrebujeme plenky a hrebiček, ten potrebujeme... Čo? Ops, tri hrebičky som z niečoho vykraftil asi zo skrepu, takže v najbližšej dobe si môžeme vykraftiť posteľ. Búrka je za nami, prežili sme búrku, no a poďme ďalej, tuto rozšírime tiež trošku ostrovček na jednu stranu, tuto chytíme plast, to sme hodili moc, ale nevadí, bolo to úplne zbytočné minuté, ale nevadí, tuto chytíme ďalší plast, alebo aj nechytíme, keď som creepel, tak máme tu ďalší plast. Tuto máme ďalší plank, no a teraz čakáme, tam je sud, sud, chytáme a poď, nechytili sme ho, škoda, taký kúštiček chýbal, tuto chytíme plank, krásne, parádička, no a ja si myslím, že po vykraftení postele už len pár plankov, by sme sa mohli vyspať, vlastne mohli by sme sa teraz ešte napiť, tak, dáme robiť ďalšiu vodu, to som nechcel, Ečko, vyberieme si toto, plesneme plenky, otvoríme si inventár, šľahneme to sem, zjeme to, ide ľavé tlačítko, krásne sa nám doplnil hunger, no a poďme ďalej, zbierame listy, tak, nezbierame listy, ako očividne vidíme, tady by sme mohli tento list vyzbierať, ale listov máme dosť. Tu máme krásne veľký súd, ktorého sme dostali mega moc potravín. No a pozrieme sa, ešte dve dreva nám chýbajú, takže tieto by sme mohli chytiť. A tam nám žralok pláve, nevieme, akému mám dať meno ešte, uvidíme. No a krásne nám to tu stichlo všetko.
krásne, ale ja budem kričať ďalej, pretože už keď som začal kričať, tak už musím kričať a to zeditu potom stíším. No a zase naokolo nemáme žiadne suroviny, čo je celkom smutné, ale máme na posteľ, ako vidím, máme dosť materiálu, takže by sme si mohli vykraftiť, nemáme. 6 plenkov potrebujem, veď ja som nazbieral, tuším jeden plenk, no nevadí. Nevadí, tu máme jeden plank, pick up plank, tak krásne, no a vykraftíme si posteľ, tak krásne, máme simple bed vykraftenú, tá je celkom dosť veľká, takže nejak rotate dá sa otočiť a mohli by sme si ju položiť sem, takže položíme si ju sem a dáme si lay down, ježiš, tak to vyzerá teda zle, dobre, stand up a poďme na to, zbierame ďalšie potravy, teda ďalšie prísady a ježišmaria, hop, pozor, vyskočíme a bacha, sud, ten by sme mohli pick up toť rýchlo, tak krásne máme sud, máme bramboru, no a to nadväzuje na to, že by sme si mohli vyrobiť buď small storage, čož asi nie, neviem, alebo by sme si mohli vykraftiť, to niekde by malo byť, small pot, takže potrebujeme 4 lana a 6 plenkov, zase 6 plenkov, takže plenky sú v tejto hre základ, ako môžeme vidieť. Zase sme Raft. Žralok rýchlo, pozor žralok. Ježiš, ak som sa zlakol, úplne ma to teraz trhlo. Fú, to bolo tesné, mal by som si do budúcna stíšiť zvuky. Každopádne dáme, tu máme vodu, fill fresh water, vypijeme ju, dáme si robiť ďalšiu vodu. Takže takto, no a ideme rybárčiť, ešte tu máme nejaké drevo, takže to drevo si vychytíme. A žralok nám tu, poď aj to druhé, nechytili sme to druhé, nevadí. Tuto sa nám pečie, tu máme ďalšie drevo, ktoré sme nechytili, takže ho teraz chytíme, poď, krásne sme ho chytili. No a čo tu máme ešte, môžeme ísť rybárčiť, navrhoval by som ešte chytiť tento plast, aj s tým listím, krásne, no a poďme rybárčiť, chytíme si nejakú rybu, nejaké jedlo, lebo už nám ubúda, ale ako vidím, tak žralok prichádza a jasne, ja som vedel, že príde, takže ho hitneme na trikrát a je po ňom. Krásne, toto ani opravovať nemusíme, podľa mňa by sme zbytočne stratili iba teraz drevo, ktoré teraz potrebujeme momentálne. No a čo som to pravil, skončil som o tom, že potrebujeme drevo, takže zase moc rozprávam a málo robím. A zase sme spadli z raftu a žralok nás hituje. Pozor, ja sa úplne, úplne malinko života máme, takže musíme si dávať pozor, rýchlo, ježiš. Budili sme sa bez veci, sme na normál. Press any key to wake up. OK, sme tu na našom ostrovčeku, ale sme bez veci. To znamená, že musíme vyzbierať nejaký plast, alebo neviem, jak to tu funguje. Zabil nás žralok úplne failom, pretože sme spadli sme do vody a ja som sa nevedel vôbec dostať von, takže snaď teraz to bude dobré. No a poďme ďalej. Čo sa kraftí tento hook, urýchlene potrebujeme tento hook, ten hook máme dva plasty a jedno drevo, takže už len jedno drevo, tam plávajú tri sudy, čože jedno drevo, poďme rýchlo tak a vykraftíme rýchlo toto, tak a sme zachránení. Nechcel som si to dávať na easy obťažnosť, aby nám zostali veci, pretože to je moc easy a nie je to ono, nemáme ani hrnok, došli sme vlastne o všetky suroviny, takže ja si myslím, že by to možno aj pre dnešný diel stačilo, pretože myslím si, že sme toho spravili dosť, dokonca nás je žralok chcel zabiť, počkáme si ešte na entap tie súdy, bolo ich celkom dosť, ale voda ich odplavila, takže chytíme aspoň tento jeden, uvidíme, čo s ňou dostaneme, máme dosť neho veci, takže parádička. Tam vidím tie dva súdy, ktoré nám odplávajú asi a asi určite škoda, ale ten jeden by sme ešte mohli chytiť, možno by sme ho mohli chytiť, prosím, nechytili sme ho, škoda, veľká škoda, obrovská škoda, no nevadí. Takže chytíme tu ešte listie, ja si do budúcna možno spravím ten small roach pot, alebo uvidím, kedy bude ďalší diel. Uvidíme sa na budúce a ešte tento sud chytíme, no a to bude všetko. To bude z dnešného videjka už všetko, dostali sme celkom dosť veci. Tuto si lahneme, fuj ne, to je úplne blbé. No, takže nefunguje tu nejaký personový a ďalší sud, takže ešte ten chytíme. Teraz nejak prichádzajú sudy, takže to sa mi páči. Ešte kým prichádzajú, tak by sme ich mohli zbierať. Dobre, a už tu na okolí žiadny ďalší nevidím, takže to ozaj už bude z dnešného videjka všetko. Pokiaľ sa ti video páčilo, určite nezabudni zanechať palec nahore, pokiaľ sa ti ale video nepáčilo, nezabudni zanechať 10 palcov nahore. Ja som Boutaj, nezabudaj, motyliky sú život a dole v popisku videa máš Instagram, Facebook, všetky sociálne siete, stránku, úplne všetko, tak to tam rozklikni
a uvidíme sa u ďalšieho videa, takže čau!